Tóny Fujár opäť zneli Vlkolíncom. Stretli sa tu nadšenci folklóru z celého Slovenska. Aj tretí ročník tohto podujatia mal návštevníkom čo ukázať. Melodické zvuky fujár bolo v sobotu počuť vo Vlkolínci. 40 fujaristov z celého Slovenska a tiež z Poľska sa vystriedalo na pódiu, aby ukázali, čo všetko dokáže tento slovenský hudobný nástroj. A hoci jeho pôvod je z oblasti Podpolania, aj na Liptove má svoje výnimočné miesto. Fujara je kráľovský hudobný nástroj, patrí do UNESCO, tak ako Vlkolínec, tak aj ona je zapísaná. My sme to spojili, aby tu ľudia prišli popočúvať aj pozrieť Vlkolínec. Kedy si používali fujaru pastieri pri pasení oviec, jej tóny sprevádzali aj rôzne slávnostné príležitosti. A rovnako ako kedysi, tak aj dnes. Tí, čo na ňu hrajú, nedajú na ňu dopustiť. Bože, to je božský nástroj. Ja som od malička, keď som počul hlas fujary, ja som zomieral. Som si povedal, musí mať fujaru, musí sa na to naučiť hrať. To je najbližšie spojenie človeka s prírodou. Cez tú fujaru však človek dokáže vyjadriť svoju náladu duševnú, smutnú, veselú. Fujara má jedinečné akustické vlastnosti a hoci je dôležité aj to, aby bola správne vyrobená, na to, aby z nej vychádzali príjemné tóny, jej treba vdýchnuť dušu. Základom drevovej fujary je dobrý majster, aby teda vedel vytiahnuť z toho dreva maximum. No a samozrejme aj materiál musí byť kvalitný. Hrať na fujaru sa vraj naučí každý, ak to chce od srdca. Od srdca sme to chceli aj my a poprosili sme o krátku inštruktáž. Prvé, čo je rozfúk. Rozfúk je tak, ako keď ste mali slnečnicová jadierka v puse a proste robíte to je všetko. A výfúk je zase, nadýchnete sa až do bránice a robíte. A tak sme si to vyskúšali. Nádych do brucha. Pustíte do brucha, plné brucho. Tak jadierka vyplúvate? Nie, ako ešte. Ja vám to teraz ukážem, môžem? Máte 3 dierky. Vietor duje teraz, tak sa väčšinou, keď vietor duje, sa dá takto klobúk. A idete. Príjemným spestrením medzi tónmi fujar bola zaujímavá multiinštrumentálna dvojica Poliaka s Taliankou. Ja gram na kitare, na tamburello, na kastanete, taký typičné instrumenty italiani. Zvuky viacerých hudobných nástrojov, ktoré po stáročia vnášali do každodenných životov radosť, priniesol aj tretí ročník tohto podujatia. Hej do hlbokej doliny, hej do hlbokého jarku, hej, boli by ma zabili pre tú moju frajerku.